číslom 27 štartovej listine evidujeme meno bieloruskej jaskyne Janina Haranina na koni Leon Karpatia Epicenter Lotie, klub, za ktorý štartuje táto jaskyňa. Koník je v majetku klubu Pozana Detla. Pripraví sa Alexandra Jurasová Raspberry, Dominika Viková Artex, Accordo, Sharon a Romeo. Momentálne na parku je jaskyňa, ktorá je jazdcom profesionálom, to tak môžem povedať. Je to jej zamestnanie. Takisto študuje na vysokej škole v Kieve. Jaskyňa, ktorá vychováva mladé kone a stará sa väčšinou o to, aby aj, to môže tak povedať, že tie horšie kone sa dostali k náprave. Medzi nich patrí aj koník Leon. Na to vás neporazilo, nakoniec to skočí, aj keď s chybou. On si bol vedomý toho, že urobil chybu on. Ten odskok bol dobrý, žiaľ. Hovorí, zobral ruku v terminológii jazdectva. Janina Haranina. Momentálne hostuje v klube Pozana Detla, za ktorý jazdí. Je 27. dvojicou v tejto súťaži.